Ahojte. Ahojte, práve cestujeme do Chorvátska. Zistili sme, že vlastne my si tieto vlogy robíme hlavne pre seba, lebo je to strašne super spomienka. V rámci tých 20 minút alebo pol hodinky si v podstate vieme potom prebehnúť, že čo všetko sme zažili, čo všetko sme videli. Takže sme sa rozhodli, že spravíme aj tento rok. A poďte s nami do Chorvátska. Ešte sa tam uvidíme s Pavčím. Ja už čakám, kedy budeme v tom Chorvátsku. Ja som teraz spala a čakám a kúkam sa von oknom. Mamina moja spí a môj tatino stále šoferuje. Tati? Áno. Kedy budeme v Chorvátsku? Ešte je to ďaleko. Ešte 6 hodín. Yes. Potom mi povedz, kedy bude v Chorvátsku. Ja už sa teším. Ešte budeme točiť. A budeme tam ešte druhú sobotu v Chorvátsku. Odchádzame druhú sobotu. Dobre sa majte a my ešte budeme točiť. Dobre? Ahoj. Čauko, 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 čauko. Ukážem vám, čo je tunely, dobre? Zahrali sme a je tu zápcha. Ukážem vám to. Je tu veľká zápcha, ale hýbe sa. Ešte nevidím more. Aha, tam je vláčik. Tu je vláčik, vláčik, vláčik. Uvidíme sa v tom tuneli a ešte ďaleko. Ježiši, tu je aká zápcha, tu sa ani nehýbe, ukážem vám to. Ježiši, to je aká zápcha. Čaute, už je tu ten tunel! Ktorý má koľko? 5 km. Kúkajte! Tento tunel sa volá Kapela. Malá kapela. Za chvíľu budeme v tom apartmane. Manželku. Mám veľkú. Čaute, už vidím more. Už vidím tam more. Počkaj, potom vám ukážem. Čo? Počkaj, tá chladnička. Teraz je tu more. Čakaj. Vidíte, to modré, to je more. Už som vidím krásne more. More, krásne more. No, uvidíme sa. Hotely. Hello. A Pupek. Prišli sme, šťastne sme dorazili. Vybavili sme veci. A fúka tu, klasika. A samozrejme, hneď sa ideme kúpať, však Luci, aspoň na chvíľu. Mini pláž. Čo nám na to povieš? Ja som. Budeme chodiť na chill na pláž. To je Copacabana, či aká to je? Copacabana. A čo, Luci, aká je voda? No, rybky. No, Lucinka sa teda na chvíľočku okúpala. Ja som bol v obchode s Palčím a teraz ideme Do reštaurácie. Maminka, povedz nám, akú reštauráciu? Počkaj, potím sa. Luci, čo si dala v reštike? Čerapčiči. My sme si dali kalamáre vypražané. Je to reštaurácia s názvom Vala. My sme si dali vlastne takú našu, by som povedal, že klasiku, že čo si vždy dávame, každý rok. To tu jeme. Burkuť. No čo, ako hodnotíte, Lucik? Čevapy dobre? Dobre to bolo. Hej. Dobre. Cenovo asi to isté ako minulý rok, že napríklad Vagabundo, to je veľmi naša obľúbená reštika na okruhu. My sa tak teraz rozprávali a chystáme sa, uvidíme či nie hneď zajtra, alebo potom v pondelok chceme niečo točiť, natočiť, pofotiť a v utorok by sme chceli možno, že od rána pôjdeme na Čiovo do večera. No a teraz aktuálne máme takú prechádzku a ideme pozrieť pláž na druhú stranu. Ježiš, jak to volalo? Nie, Šolina. Neviem, dobre. A ideme pozrieť tú pláž kvôli tomu, že by sme chceli spraviť, neviem, či to nazvať pokračovaním alebo skôr remake toho videa, čo sme točili pred 2 rokmi, len teraz trošku inak, hej. Malá už vyrastla. Bude to zaujímavejšie. Že, Luci? Áno!
No čaute, už sme ubytovaní a... Dobré ránko, už máme deň druhý. Včera po večeri sme sa boli ešte prejsť, prišli sme naspäť sem a mňa fakt, že zalomilo, takže som sa riadne dobre vyspinkal. Práve je 8 hodín ráno, akurát sme už aj po raňajkách. A na dnes ani nemáme zatiaľ vymysleť nejaký špeciálny plán, určite sme mali slúbili, že určite sa pôjdeme veľa kúpať. A možno večer alebo po obede pôjdeme točiť a fotiť to, čo som chcel zajtra. Hello, Luci. Ahoj. Kde pôjdeme? Do drogy. Dneska? Neviem. Áno. No takže plány na dnešný deň sa vyvinuli veľmi rýchlo. Ideme sa kúpať a ideme pozrieť na tú pláž, kde sme boli vlastne aj včera, kde by sme chceli dneska ísť točiť aj video. Takže uvidíme aspoň, že v akom to tam je stave ráno. Ľudia sa tam kúpajú a ja sa teším kúpajú, chcem sa teraz kúpať. Skočí už do vody. Prvé kročky. Luci, aká je voda? Dobrá. A troška studená. Troška studená. A dobrá je. No takže maličká zmena plánu. Ideme to spraviť tak, že práve sme prišli na ubytko. Naobedujeme sa, Palči robí carbonara, špagety. A následne sa namalujeme a ideme na to. No. Luci. Môžeme ísť na to? Áno. A na Instagrame môžete nájsť tieto super fotečky, ktoré si robíme každý rok a vidno na nich, ako brutálne malá rastie. To bolo 2023, 2024 a 2025, pričom máme oblečené trička na. A takisto aj plavky, však je letná sezóna, ktoré si viete objednať na kostolikmerch.sk. A samozrejme spravili sme aj nejaké to videjko, z ktorého nakoniec vznikli 2 videá, pretože to jedno by bolo veľmi dlhé. A je super, že veľakrát mala práve s tými nápadmi, že poďme spraviť video a ona sa ma pýtala dokonca pred cestou do Chorvátska, že budeme natáčať aj video. Takže veľa z tých nápadov vznikne práve vďaka nej. Ľudská povedala, že vyzerám ako kamionista takto. Takže máme natočené, nafotené a rovno sme sa na pláži odmalovali, lebo mala sa chcela potom ešte kúpať. Máte sa na čo tešiť. A vlastne vy ste už pravdepodobne to video videli. A ak nie, viete, kde ho nájdete. Sedíme v reštaurácii. Siesta. Fiesta? Siesta? Siesta. Siesta. Maminka, čo sme si dali? Seafood od Pre dvoch. Na to bude hlavne veľké a riadne sa nažereme. Lebo zatiaľ sme mali skúsenosti väčšinou, že fish platy sú malé a nikdy nám to nestačí. A mala si dala? A mala si dala palacinky so zbuždinou, of course. Ale vyzerá to fajn, uvidíme. Už začalo odnášať veci, ale keďže sme to nedojedli, bolo to fakt veľa. Fakt bolo toho dosť a bolo to super. Tie cestoviny tam boli veľmi fajn. 5 z 5. Večera bola super. Palči vlastne s rodinkou naspäť sa vrátili na ubytko. Akurát ide vláčik. A my sme sa rozhodli, že ešte nejaká prechádzka nám neuškodí, lebo sme vážne obžratí. Ideme do takej druhej časti, kde sme vlastne ešte neboli. Pretože vlastne náš apartmán je tam vzadu. A túto stranu sme ešte nevideli. A ja som si vlastne zobral aj mikrofóny, ale na tejto 13 GoPročke, čo som teraz nedávno kúpal, tak som si všimol, že je o dosť lepší zvuk ako na tej 7, tak dúfam, že to bude v pohode, lebo fakt sa mi potom nechce pri strihaní synchronizovať ten zvuk s videom. Mrzkú. Akú? Čokoládovú. Čiernu Strašne sa čokoládu. topí. Zmrzka lacnejšie ako u nás, 4 € za 2 zmrzliny. Iné som strašne zvedavý na tieto nočné zábery. Vlastne my sme si 2017, myslím, kúpili GoPro 7, keď bola že nová a odtedy dosť doba pokročila a táto 13 to je že neporovnateľné s tou 7. Takže a máme tu aj tú 7, ja som ju zobral, že mala, si na ňu môže točiť čo len chce a možno to potom vlastne aj nakombinujem do tohto vlogu, že to zahrniem aj tie zábery, čo ona bude točiť na tú 7. Viete, čo som práve zistil? Že ľudská si nejakým zázrakom prepla na fotenie, takže vlastne ona spravila asi 1 000 000 fotiek na GoPročku a ani jedno video. Ale veľa točila akože aj na tú 13, takže fajn, ale. Takže tu sú tie fotky. Objavili sme kostol.
Nejaký? Schodíky. Taký nažratý. Že vám chutí tá zmrzlina ešte? Ja nechápem. Vy ste sa neobžrali tak ako ja. Super dneska a teším sa na zajtrajšok. A kde zajtra chceme ísť? Do Trogíra. A tam si už bola veľakrát, že? No, všetko je tam super. Všetko? Aha. Tuto je aký pekný záber, spravím ti fotku. Musím robiť maminke fotky. Nech má nejaký kontentík. Aj ona, keď ona musí trpeť moje veci. Ako napríklad dneska. OK. Cicka. No jasné. Ahoj. Páslo dievča v pávi, tom zelenom háji. Prišli k nemu dva mladenci, poďte dievča s nami. Prišli k nemu dva mladenci, poďte dievča s nami. Ahojte, takže aktuálne máme tretí deň ráno, teda by som povedal, že už skôr pred obedom, je 10:30 a dnes sme sa rozhodli, že si spravíme trošku taký výlet. Celodenný. No, že pobeháme a skončíme asi v Trogíre našom milovanom. Aktuálne ideme na Punta Plaka. Mal by to byť taký kamenný kostolík na, ako keby na takom útese, no tak uvidíme. Je tam jediné mínus, čo bolo písané, že to tam krásne, a tak jediné mínus bolo parkovanie. Takže uvidíme, ale pred obedom by tam podľa mňa nemusel byť až taký problém. Odtiaľ máme namierené do starého Trogíru. To je vlastne, tam je pláž, že vraj veľmi pekná pláž. Tak máme to cestou, tak sa zastavíme tam, pozrieme a potom uvidíme, či cestou ešte niečo zahliadneme, alebo ideme rovno do Trogíru, kde by sme si chceli dať vlastne aj obed a poprechádzať sa. No, Punta Planka. Tam dole je, ale není toto veľmi cesta na naše auto, popravde. A tam nebolo z druhej strany, kde zaparkovať. A teraz neviem, či idem cúvať, alebo čo. Asi to vycúvame. Ale ideme ešte kúsok? Tak asi Punta Planka dneska nebude, lebo vážne sme tam nemali kde zastať a na súkromnom nechceme niekomu pred domom stať, čiže... Tak asi ideme starý Trogír, pláž. Ale vidíme strechu. Tam, vidíte? Tam je strecha. Potom to skúsim zoomnúť, budú tam dve kocky. Takže sme v starom Trogíre a nevyzerá toto zatiaľ tak, ako sme si predstavovali, ale nevadí, ideme sa pozrieť dole a uvidíme, aby sme nakoniec neskončili dneska na okruh Gorný. No ale ja som sa chcel sem pozrieť, aha. Akorát sme seged Dony pred Trogírom a ideme na okruh, kde o jednej otvárajú našu milovanú Reštauráciu, ktorá sa volá Vagabundo. Áno, tam poďme na obed a ideme sa okúpať na Copacabana Beach. Je to, nie tá v Brazílii, tá na okruhu, ale tiež super. My sme chceli ísť proste, že výletík si spraviť a tak, ale keď všade je proste neprístupné, je to, zaparkovať nemáte kde alebo podobne. Dáme to na to, čo máme overené. Dneska asi nemáme náladu chodiť a skúmať viac, keďže dvakrát sme išli po takých cestách, že kokos, zuby vybité. Čo kreslíš? Jedete tu. Som spokojná. Áno, konečne sme v našej milovanej reštaurácii. Vagabundo. Toto je naše obľúbené miesto. No. Toto je dôvod, prečo sa oplatí ísť proste 35 km. No takže už ležíme na našej obľúbenej pláži. A Give me your fucking money!
No. Začalo pršať a pláž zostala poloprázdna. No ale ťahá to tam nahory, čiže to len tak okrajovo, len tak poprcha. A prišiel ma skásnuť oný Peducko za dážnik a lehátko 20. Na to, že sú 3 hodiny po obede, tak platíš celodenku. A najlepšie, že nejaký doklad o tom a jediné čo povie, že I remember you. A rájim, že kokos, to je riadna čiernota tu. Ale viete čo? Ja som sa už stihol včera spáliť a neviem ako je to možné, proste krémy používame tie čo vždy. Teraz mi vyhovuje to počasie, aké je, že je proste pod mrakom. To je úplne ako pre mňa, to neznamená, že pod mrakom sa neviete spáliť, viete, už sa mi to stalo. Ale je to určite ideálnejšie, ako keď praží slnko a hlavne teraz, keď ma to všetko bolí. No takže už sme naspäť na ubytku, je 6 hodín. Nakoniec sme v Trogire ani neboli, iba sme cez deň prešli, lebo sme sa kúpali, Lucinka hlavne si to tam užila, kým sa okúpala. Teraz ideme na večeru a buď do tej reštaurácie Vala, čo bola hneď vedľa, kde sme boli prvý večer, alebo do tej siesty. Takže nejdeme dneska vymýšľať nejako ďaleko, alebo čo, však mali sme skvelý obed. No a spravilo deň, že sme boli vo Vagabunde. Napadlo cik. Dneska je už 4. deň. Včera to, čo ste videli, že sme vlastne vybehli tam hore na najvyšší bod Rogoznice, tak hneď potom, ako sme tam prišli, tak začala brutálna búrka a utekali sme dole. To nemáme ani natočené, ani nič, lebo fakt nám nebolo všetko jedno. Bol, že prvý blesk a potom to už šľahalo kade-tade. Mala bola strašne zlatá, že ona sa bojí, že my umrieme a čo bude ona bez nás robiť. Čiže ona sa nebala, že o seba, ale že o nás, to je strašne milé. Palči bol potom taký zlatý, že prišiel pre nás, lebo sa spustil aj riadny lejak a už potom večer bol naozaj, že búrka aj v noci. No a dneska už trošku aj poprchalo a vyzerá to, že zhentadiaľ spoza mňa, že idú ešte nejaké ďalšie mračná a že bude pršať aj je hlásené. Potom by už malo byť do konca dovolenky pekne. No a hej, máme teraz toho nejako pomenej natočené, čiže vravím, že to bude taký suchý vlog. Dneska do obeda sme boli zatiaľ na ubytku. Ja som išiel o 5 ráno spať, takže som si pospal asi do 9:30. Teraz ideme na obed, ideme pozrieť nejakú reštauráciu tam v tej časti, kde sme boli prevčerom večer sa prejsť. Tu som si všimol, že veľa reštaurácií otvárajú že až o 3:00. Čo pritom aspoň na okruhu, že minulý rok, keď sme takto behali, tak boli väčšinou už od tej 12:00 alebo najneskôr od 1:00 boli tie reštaurácie otvorené. Dokonca, čo sme mali Leonardo, že sme to mali hneď pri ubytku minulý rok, tak tá bývala, myslím, že od 10:00 bola už otvorená. Čiže tam naozaj, keď sme chceli ísť aj o 10:00, pol 11:00 sa nájsť, tak sa dalo. Ale inak akože tá Rogoznica je fajn. Chápem, prečo to ľudia to majú tak radi. Jasne, není tu, tá pláž není až taká super ako na tom okruhu, ale je to úplne dostačujúce. Ale proste keď sa človek viacej prejde, tak na každej strane ostrova je. A hej, že vlastne my sme prvýkrát, teda keď nerátam minulý rok, čo sme boli v Taliansku s našim trénerom, Svitka, kamarát, tak sme v podstate, že prvýkrát takže so staršími aj deťmi, lebo vlastne Palčiho deti majú 5 a 2 roky. Áno, čajky. No a mala si to riadne užíva. Vidno, že ju to viacej baví, že proste má tú kamošku a so Sofiou oni stále sú proste spolu a hrajú sa, rozprávajú sa. Dokonca aj spolu spali, akože v jednej izbe večer, lebo chceli. Tento rok to ozaj máme také, že naozaj, že mi to príde viacej také ako dovolenka, že ozaj nič nerobenie, lebo ešte aj včera, keď sme plánovali, že na celý deň v podstate, že spravíme taký ten výlet a trip nejaký, tak proste nás tam sklamali tie cesty, tá nedostupnosť. Toto sme sa presne ináč bavili, včera sme sa rozprávali, že v Chorvátsku ako keby tak také tie malé nejaké pamiatky, ktoré sú veľmi zaujímavé, že by si človek chcel pozrieť, tak veľakrát sú horšie udržiavané a hlavne neprístupné, čo sa týka cesty, hej, že ani nám napríklad nerobí problém ísť, aj včera my sme chceli ísť proste pešo, že sa prejdeme k tej Punta Plaka, ale tam bol problém ten, že my sme reálne nemali absolútne kde zaparkovať. A dúfame, že keď sa najeme a vlastne po obede nechceme ísť na tom najväčšom slnku a aj tak vyzerá, že bude ešte pršať, tak potom keď sa trošku vyčasí, tak sa chceme ísť kúpať a dneska si asi dáme deň iba tu a rozmýšľali sme nad nejakým akvaparkom, keďže minulý rok napríklad v tom Dalmalande, čo sme boli, tak bolo super.
A jeden bude pre Sofie a jeden pre teba. A to bude, že budete mať ako oné znak kamarátstva. Čo povieš? Hej? Tak si vyber nejaký, čo sa ti páči. No a jedna z tých otvorených reštík je reštaurácia Dida. Ako náš pes. Takže to ideme pozrieť. Vyzerá to zavreté? To bude asi až hen tam vedľa. No takže restaurant Dida, ktorú sme chceli navštíviť, tak vyzerá dosť zavreto. Ale nevadí, je to ešte že restaurant Rogoznica. Takže ideme skúsiť tu. Jasné, ty a mačky. Lucik, čo máš? Pátinky so zmrzkou. Maminka? No, špagetky vyzerajú super. A ja mám risotto, seafood. No práve sme sa najedli, dali sme si kávu, riskli sme to tam. A bola fakt, že dosť dobrá. A celkovo ten podnik pôsobil veľmi milá obsluha, taký rodinný vyzeral byť proste ten podnik. A to risotto bolo skvelé, aj špagety. Mami, jeme Lucik. krokodíla. Aj palánky. Aj palacinky boli dobré. Áno, najlepšie na to svete Chorvátsku. Ja chcem Sofinke, mojej kamoške, chcem jej kúpiť náramok, a my sme vždycky boli kamarátky. No, takže... A ideme sa teraz prejsť okolo celého tohto ostrova. No a už sme prešli vlastne z pláži, spopri domčekov do takého pololesika, alebo ako to nazvať. To mi pripovída to popri mori, keď sme boli u Márii. Prvýkrát na okruhu, no tam nemáme vlog, to bolo prvýkrát, keď sme boli. A boli sme vlastne tiež na okruh Gorny, ale z opačnej strany. Áno, a Lucka bola vtedy prvýkrát pri mori, vlastne obidve. Ono to tam bolo fajn, bolo to veľmi podobné tomuto, hej, že čiže tie pláže proste tam boli skôr také útesové alebo kamenisté. Bolo to, že fajn, bolo to pekné, tiež tam boli takto borovice všade. Problém bol iba s tým, že bolo to ďaleko do obchodu na pešo, lebo tam boli tam iba jedny malé potraviny. Bola tam jedna reštaurácia na tej strane. Aj k tej sme išli asi, ja neviem, 10 minút alebo koľko sme k nej museli kráčať. Že to bolo to tak, že úplne na takom konci, no. Inak to bolo v pohode, no. Len tam neboli napríklad, že takéto pekné chodníky, ale tam bola naozaj iba taká štrková cesta úzka. Tam som aj natáčal videa, tú sériu, čo mám zo života metalistu. Tam som točil na takej prázdnej pláži večer. A až potom som zistil, že to bola nuda pláž. Alebo Tácku. ideš tým holným, s tou burinou. No takže celkom fajn, nejaké 2 km to boli. No to je viac. Alebo viac? No tak viacej. Keďže si predtým mala nevybrala tie náramky, tak ideme teraz a loptičku si chceme kúpiť. Pistol. Sofinka No? a pre mňa. To budete mať, to sú náramky priateľstva? Áno. No super, sa určite poteší. A loptičku, že? Nech si máme čo hádzať. Jeme na pláž. A ktorú bude mať, keď sa budeme striekať vodou? Tuto. No jasné, tu málo, že? Teraz vám ukážeme, že ako sa Lucinka naučila ponárať. Nevie ešte úplne dobre plávať. Pekne poslúchajte so mnou popri mne. No, Lucinka je rada, že sme sa potápali. Ale plávať za dvoch v tej vode to je... Keďže Lucka zabudla odložiť kľúčik a zobrala ho so sebou, tak som bol vyslaný zaniesť ho Palčimu, lebo mám iba jeden. A potom asi pôjdem naspäť ešte za nimi na pláž, lebo mala sa ešte celá kúpať. Dneska na večeru si dám asi konečne pizzu. Už 3 dni tlačím len ryby a mäso, tak taká zmena nezaškodí. Takže nakoniec ideme opäť do restaurant Siesta, áno, tam je Siesta. Lebo ide tam aj Palči a chceli sme, že pôjdeme s nimi na večeru. Máme tam dobrú pizzu, takže dneska, ako som hovoril, že dneska už chcem pizzu. Maminka, čo si dneska dala? Čo mi dal tomu horčicu? Možno sa dala toto k tomu horčica. Dala som si Rybaj s horčicou. Rybaj s horčicou. Už si jedla rybaj s horčicou? No tak som teda nejedla. No ukáž. Čo máš? No som zvedavý. No čo? Je dobrý? Super. Dáš mi ochotnať? Dosť dobrý. Zor a zlej reštaurácie si vyberáme. Zlé A reštaurácie? nie, práve že dobre. Je tam aj siesta a je tam aj rogožnica. A ten steak je na prvom mieste. Za Dobre. mňa pizza bola super inak. Dobre, dobrý bol Dobre. ten steak, preto mám ešte, a najedla som sa tak akurát, preto mám ešte chudný nejaký drink. Počúvajte, tie bolonské sú vážne super. Ja som ich tiež koštoval.
No a teraz si ideme dať ešte prechádzku a uvidíme. No čaute a ujdeme do Trogira a ujdeme sa tam. No takže ako už Lucinka povedala, dneska konečne ideme do toho Trogíru, priamo do Trogíru. A teraz akurát stojíme, tuto prerábajú cesty smerom od Rogožnice. Takže sú tu trošku také kolóny, ale je to iba tuto na kúsku a potom je to už OK. Keď sme aj boli na okruhu, tak sme neboli v Trogíre, tak teraz to ideme vynáhradiť, ideme čisto do Trogíru dneska, kde si dáme aj obedík nejaký ľahší. Mala sa tešiť tam na trampolíny, kde bola aj vlastne minulý rok. Dáme si taký oddych, lebo tam je to super v tom kamennom meste, že není tam také teplo, je sa tam kde schovať v tých uličkách. A potom okolo 5. sa plánujeme vrátiť naspäť a pôjdeme ešte na pláž, lebo pre nás bledokošcov je to určite lepšie tak podvečer, keď už slnečko nie je také silné. No takže už sme zaparkovali na takom záchytnom parkovisku, čo je hneď, keď vôjdete od Szegedonii do Trogíru. Neviem, koľko je toto parkovanie, počkajte, ale už vidím hen tam cenník. Toto sú ináč všade stánky, všetko možné, to je jak na trhoch. A ono vlastne tuto aj je hneď vedľa trhovisko. Že v tomto dátume je to 2 € na hodinu. To je celkom v pohode. Na to, že v podstate máte to hneď naozaj, že tuto prejme cez tento mostík a sme v tej starej časti. Minka, ukáž sa v novom klobučiku. Vidíš? Aha. No, vidíš. No tak poď, mám ťa držať? Ako sa cítiš, maminka? Skvelé. Ideme teraz na trampošku, Milujem. lebo Lucinka len o tom vypráva, takže ideme na trampolínu a potom sa poďme napapať niekam. Asi aj vieme kam. No Luci, čo sú trampošky? Zavreté. Možno neskôr ich otvoria, prídeme pozrieť neskôr, dobre? No tak sa vrátime neskôr, snáď to otvoria. Alebo sa. Si pomolila minulé ten nový názov. Hej. Dáme si z malou burger, klub sandwich. Klub sandwich. Klub sandwich. Maminka, No. sandwichik. Niečo spáva. Luci, čo máš? Burger. Vyzerá dobre. Cibula. Ok, viete, čo najviac super na tom burgeri? Už sa to meso nezabili druhýkrát. My sme si dali kavičku a Lucinka si dala ešte dezert. Suflé. Čiže? Horúce je to strašne, že? A aké to je? Výborné. Aj tak všetko z AliExpressu. Luci, to si dala vyrobiť tričko, že? Áno. Krásne. Čo je to napísané? Trogir Cats Family. Mačacia troky. Trogírska mačacia rodina. Aha. Maminka má nové šaty. Povedz, kde sme? V Trogire niekde, ale neviem, ako sa to volá. Zastavili sme sa na nealkoholické drinčiky. Aké to je? Ktoré je lepšie? Toto je levandula. Neviem, ani je. Toto. To je lepšie. Pôjdeme pomaly naspäť do Rogožnice odtiaľto. Nech sa stihneme ešte okúpkať. Content creator. Chcem tehotná. No takže práve mierime naspäť do Rogoznice. Bolo to ale super v tom Trogire, trošku sme unikli pred teplom v tých chladných uličkách. Ideme sa natrieť a pôjdeme na pláž. A budeme tam až do večera, že Luci? Luci, čo sme našli? Kraba, ja som ho našla. Ty si našla maličkého kraba, no? Aha, počkaj. Počkaj, chvíľu vydrž, aha, on bude, vidíš, on ide. Okopkali sme sa, akorát sme sa osprchovali, dali sme sa dokopy a ideme na večeru, ale ideme na večeru vlastne tam, kde sme boli aj včera. Takže to vám asi nebudem točiť, lebo ja si nedám tú istú pizzu, čo som mal včera, ale je fakt výborná. A potom možno si ešte hodíme nejakú krátku prechádzku, alebo čo. A pojeme spinkať. Zajtra... Prečo mi do toho kačeš? Poď tam von. Ja som tu bol prvý. Čo si povedala? Ty. Papľuha jedna. No čo chceš povedať zajtra, čo? Zajtra ideme do Šibeníka. Že vraj 41 minút, ideme pešo, sme sa dohodli. Že vyrážame o 4 ráno a okolo 9 by sme tam mali byť. Luci, kde ideme? Na vláčik, na vláčiku. Maminka, ty sa tešíš? Áno. Ja.
Ale dosť za dobrú cenu, nie ako v Biograde. Hej, toto bolo lacnejšie. No, dosť, tam bola to 20, alebo koľko sa platí. No toto bolo, že 3 za dieťa a 5 za dospelého. Ahojte. A dneska je štvrtok. Mali sme ísť pôvodne do Šibeníku, ale nakoľko je dneska sviatok a sú zatvorené potraviny a nejaké prevádzky, a tak sa obávame, aby bolo pootvárané, čo by sme chceli v rámci Šibeníku si pozrieť. Takže to pravdepodobne prekladáme na zajtra, alebo sa ešte rozhodneme, čo so zajtrajškom, a dneska ostávame tu. Zatiaľ ideme na pláž, lebo mala sa chce kúpať, pretože hovorí, že dneska je štvrtok, zajtra piatok a sobotu už domov. No, takže učinili sme s Lucinkou objav dňa. Jaj! Malinký. Spravili sme mu nejaké jazierko. To je super. Aktuálne ideme na obed, ideme tam, kde sme boli prevčerom, a potom sa poďme asi kúpať. Máme tu kamošku, viete o tom? Pozrieš z druhej strany, chod si sadnúť vedľa tati na ulici. Vyzerajú super. Super spaghetti. Ňoky z trafo, po slovensky je hľuzovka a mäsko. Hej, ale to je presne omáčka, ktorú ja neľúbim. Aha, to ja mám klasiku. Ahojte, je piatok, náš v podstate predposledný deň. Zajtra už ideme domov a nie sme v Šibeníku. Teraz sa akurát ideme najesť. Hneď pri tej pláži, čo máme tuto blízko, tak je, že myslím, že to je Angora a je to, že rodinný podnik, má skvelé recenzie, tak ideme vyskúšať. A plán je taký, že keďže dneska a zajtra sú posledné také, že 2 dní, dneska sa ideme kúpať. Ak si mala ešte užije more, lebo proste miluje sa kúpať, ako všetky deti. A my sme vlastne aj zistili, že ja neviem či vôbec budem mať čo dať do tohto vlogu, že my sme sa skoro každý deň len kúpali a strašne málo sme behali. A o to je to viacej tento rok naozaj, že dovolenka, nie že poznávací zájazd. Ja si myslím, že Mala si to užila. A ešte keď mám povedať k tomu Šibeníku, tak nakoniec sme to vymysleli tak. Dneska večer si pobalíme veci, zajtra ráno okolo 8 alebo 9 odídeme a pôjdeme do toho Šibeníku, tam sa zastavíme, pobeháme v podstate o nejakej, ja neviem, do nejakej 2. 3. a potom ťaháme domov. Maminka, čo si dala? Mňa si dal cappuccino. A ja som si čo dal? Grillované kalové. A Locka si čo dala? A ešte som si dala huga o 12 na obed. Ale inak nepijem alkohol. Ale strašne super, že oni to tu priamo na tom grille to robia. Čiže to grillované, že? Lucinka, to aj spapáš celé? Uvidím. Link nie na žaru? Prečo link je? Prosím? Že už ma nesoč. Prečo? Lebo... Si mala 2 drinky. Áno. To je hrozné. No dobre, ale povedz mi, aké máš pocity z tohto? Dobre. Ja by som povedal, že má normálne sere, že dneska je piatok a my sme to proste neobjavili skôr. Bolo to perfektné. Ten burger, čo mala, tak normálne, že čo sme mali žemlu v Trogire, alebo teda burger v Trogire, tak žemla bola proste, že sa rozpadala, bola suchá. A tu bola skvelá, úplne maslová chuť, výborná žemla. Ja som chcem ísť na večeru ešte. Čiže až náhodou niekedy pôjdete do Rogoznice, určite nevynechajte túto reštiku. No takže práve ideme naspäť na ubytko, ideme si na chvíľu oddychnúť, lebo je teraz tam najsilnejšie slnko. A dostali sme ešte ako, nie že welcome drink, ale že dovidenia drink, to nazvem. Domácu nejakú rakiu, to je tá ich taká pálenka, s ovocím, čiže u nás akože my máme niečo podobné, že griotku, ale bolo to, že fajn, lebo keď som to ovoňal, tak som cítil strašne z toho tú rakiu a bolo to, že fú, ty kokos, pálenku proste nechcem. Ale chuťovo úplne nebolo to také silné, bolo to jemnučké a fajn. Ako sme hovorili, dneska celé po obede tu. My ideme na večeru a už ide domov Pavlo. My ideme kedy domov, Luci? Zajtra ráno. Mám nugatky a hranolky. No sú dobré? Najlepšie. My máme pliskavicu s maminkou. No maminka, aká bola pliskavica? Fantastická. Jedla si už lepšiu? Nie. V Chorvátsku? Nie. Ani nikde inde vlastne? Nie. Nejedol som ani ja. Bola skvelá, výborná. Ľudská s Ľudskou išli vláčikom. Ja som išiel na ubytko ešte pre kľúčik. Ideme kúpiť nejaké magnetky. Ešte ja som sa trošku aj prešiel, tak som si spravil miestečko na zmrzku. Ahojte. Balíme veci a odchádzame smer Šibeník, odkiaľ ale dnes samozrejme pôjdeme aj domov. Chceme si ho vlastne v rámci dňa pobehať, takže ideme dobaliť veci a vidíme sa v Šibeníku. Tada! No, takže je super, že tu máme podzemné parkovisko a tam sme zastali a
majú tu Medzinárodný diečí festival. No čo, maminka, ako sa zatiaľ hodnotíš? No veľmi pekné. Čo ti to pripomína? Trošku Split, ale tak zase veď tie mesta sú všetky rovnaké. No takže zatiaľ akože my vôbec netušíme, kam ideme. Ideme len hore kopcom, ale čím ďalej tým je to viac také kamenné a menej podnikov je tu, menej predajní. Aha, tu máme tablu. Čiže v podstate všetko je smerom tam. Nie tam. Ale Luci chce ísť hore, tak prebehneme vrchom. Určite sa niekde aj ďalej dostaneme dole. No a potom poďme niekde na obed. Som tak rozmýšľal dneska nad tým vlogom, nad týmto. Ten vlog bude len o jedení a o kúpaní asi. Ale nevadí. A takže až ste sa dostali až sem, tak gratulujem a ďakujem, že budete vidieť aj kúsok nejakej kultúry, nie iba jedlo. My milujeme jedlo. Jasné. Wow, krásne, že? Toto je dovolenka pre mňa. Tak, dáš mi túto? Dám. Za 29 € je, že family ticket vlastne je na 3 pevnosti. Jedna z nich je táto, kde ideme teraz. St. Michael's, a potom Baron Fortress, St. John's Fortress. A tie zvyšné dve sú že 10 až 15 minút pešo v podze, odtiaľto, ale táto vyzerá byť taká asi najzaujímavejšia. Asi nemôžeme ísť. Tvrdáva svätého Mihovila. Aha, už vidím tú druhú pevnosť. Tam hore na kopci. Fúha, to ešte uvidíme, či tam pojeme. Lebo malej som povedal, že teraz ideme stále hore kopcom, ale že už sme tuto na vrchu a že už pôjdeme potom len dole kop. Trošičku mi to pripomína Klis, keď sme boli pred 2 rokmi. Akože Klis je určite, že väčší a krajší. Je to vyššie položené. No pozri, tu sa veľa čo zvykne aj konať. Nejaké podujatia. Tady ho tu podľa mňa. Láska. Týmto pozdravím Erika Šaba. Dúfam, že to zvučíš dneska. Turm 13. To je tu pochovaný? Chudák. Bol ako splesnil. Choď. Vidíš? Áno, tam vzadu. Tam pomalu. Čiže vlastne toto tu slúži aj ten amfik hore očividne na nejaké podujatia kultúrne, čo je super na jednej strane. Na druhej strane nič tu nie je otvorené, že niečo v rámci nejakých prehliadok alebo tak. No v podstate mi tu chýbajú ako keby nejaké tie historické veci, však bola to protiturecká pevnosť a nie je tu nič vystavené z toho obdobia, takže neviem. Takže kostol je vnútri zavretý pre turistov, čiže dnu sa nedá ísť pozrieť. Takže objavili sme reštauráciu Peperoncino. No takže Lucinka si dala pastu. Cezar šalát, len maminka si odskočila na vecko. A toto je ten sandwich. A vyzerá super. No. Cezar vyzerá A kúkni na toto. Závidím ti. OK, jedlo bolo super, chuťovo bolo veľmi dobré. Pozri, Lucia, kaloťka. Je to hrozne teplo. V týchto uličkách je celkom fajn, ale aj je tu teplo. Ja viem, čo by som čakal. V júni, pri mori. No, takže sme vybavili aj obchodík, kde sme ešte nejakých pár suvenírov kúpili. Luci, čo si kúpila na pamiatku? Nie, mačku. No a týmto pomaly končí naša dovolenka. Už len 7,5 hodinky prejme domov. Maminka nejako zhodnotiť, aspoň tak v krátkosti. Dobre, spokojná som. Málo výletov, veľa oddychu, veľa kúpania. Podľa mňa akože minimálne to, čo sme chceli splniť, že malej, nech sa jej ráta, tak ja si myslím, že za ňu je určite tá dovolenka super. Je 8 hodín, nachádzame sa v Maďarsku, niekde v
na diaľnici pri Balatone. Domov nám ostávajú 3 hodinky. Najdôležitejšia vec, nespálili sme sa, teda okrem mňa. Ja som si hneď druhý deň, neviem, asi som sa slabo natrel, takže mal som trošku spálené plecia a chrbát, ale už sa šúpem, takže už je to v poriadku. Dobre, Rogoznica bola super, že ako objav, to všetko rovina, takže to je paráda, že nejdete nikde nejako do kopca. Tá reštaurácia Ankora. Tak to normálne ma to mrzí, že sme to objavili až posledný deň v podstate, čo sme tam boli. Mali asi najlepšie ceny proste zo všetkých reští, ktoré sme tam navštívili. A to jedlo bolo výborné, ja som lepšie proste lingnie na žáru som nikde lepšie nejedol ako tam. A plieskavicu Tá bola brutálna. Plnená gas. Syrom. Áno, ale jak sa to volalo, že Gurmánska plieskavica. Luci, za teba bolo čo najlepšie? Čo sa ti najviac páčilo? Všetko. Dobre, jedna vec, ktorá úplne bola super tento rok. Čo bolo super? Aj hotel. Ubytko bolo inak super. Veľmi milé, taký old school, ale milý. Ale fajn. Takže opäť to bolo za nás super. A toto videjko, keď ho postriham, tak to bude ďalšia naša veľmi milá spomienka, ktorú si radi prehrávame. O 2 týždne ideme do Barcelony, kde ale ideme s kapelou hrať a chcem spraviť aj odtiaľ vlog, takže to bude niečo, možno by som povedal, že na podobný štát, keď sme išli do Prahy, pretože ideme do Barcelony, do dávkou 24 hodín, 2200 km to je? Ja budem s vami tam. Takže nie, Lucinka, buď rada, Prečo? lebo tá cesta je 3-krát dlhšia ako do Chorvátska. Takže bude to sranda, takže snáď to všetci v zdraví prežijeme. Takže ak máte akékoľvek pripomienky alebo sa chcete niečo opýtať, tak kľudne napíšte do komentu a my sa s vami lúčime. Čaute!